Tak vážení priatelia, dnes vám chcem predstaviť projekt, ktorý pomôže mladým ľuďom ukončiť školu, ale zároveň priniesie úžitok celej spoločnosti. Na Slovensku stále príliš veľa mladých ľudí predčasne končí vzdelávanie. Bez maturity, bez výučného listu, bez reálnej šance na kvalitné uplatnenie na trhu práce. A to má dôsledky pre samotných aj mladých ľudí. Samozrejme, aj pre samotných zamestnávateľov, ktorým chýbajú pracovníci. Ale aj pre štát, ktorý následne musí vynakladať viac peňazí na sociálne dávky a riešenie dôsledkov chudoby. A preto prichádzame s riešením. Úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity spúšťa projekt podporu inkluzívneho vzdelávania Rómov, ktorého cieľom je udržať mladých ľudí v školách a pomôcť im úspešne dokončiť stredné vzdelanie. Každý zapojený žiak získa nielen finančnú podporu, ale aj osobného mentora, ktorý mu pomôže zvládať školské aj životné výzvy. V prepočte ide približne o 330 eur mesačne na jedného žiaka. Z toho 200 eur tvorí samotné štipendium a zvyšok predstavuje odbornú podporu, mentoring a individuálne sprevádzanie. Každý mladý človek, ktorý dokončí školu, má vyššiu šancu zamestnať sa, postaviť sa na vlastné nohy a prispievať na ekonomiku Slovenska. Každý úspešný absolvent znamená menej závislosti od sociálneho systému. Priatelia, na záver, čo chcem povedať, je to hlavne investícia do krajiny, v ktorej má každý mladý človek šancu uspieť bez ohľadu na to, kde sa narodil. To je politika, ktorá prináša výsledky, politika zodpovednosti a to je hlavne práca, ktorú robíme pre naše Slovensko.